Ja chcem ti nahlásiť, že je požiar v knižnici. Pozor, pozor. V tejto chvíli prebieha nacvik evakuácie školy. Horí základná škola. Čiže ide o prvé poschodie? Prvé poschodie. Dobre, čiže dohromady Prvé iba tri. 10 žiakov. 10 žiakov. Dobre, stav ranenej osoby. Osoba je bezvedomý. Toto buď pri dopravných nehodách dávaš, alebo taký, jak máš, keď ti vyskočí z okna, vieš.